Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Dnes na tému, ktorá plnila televízne vysielanie a plnila tlačené médiá taký mesiac, mesiac a pol dozadu, ale určite sa táto téma vráti. Spolu s pánom doktorom Petrom Hrabčákom sa budeme dnes zamýšľať nad saharským pieskom, ktorý sa k nám dostáva odniekal zo Sahary. Verím, že aj za vás sa budem pýtať ja, Miriam Jarošová. Ešte raz pekný deň, vítajte. Pán Hrabčák, už som povedala, že sa teda budeme baviť o saharskom piesku, ale o vás nevieme vôbec nič. Trošku sa nám predstavte. Dobrý deň, prajem a ďakujem vám za pozvanie. Tak ja pracujem už takmer 10 rokov v aerologickom a radiačnom centre Slovenského hydrometeorologického ústavu v Gánovciach pri Poprade. Dostal som sa tu takým spôsobom, že som prijal ponuku robiť si tu doktorát, ktorý bol zameraný na výskum aerosolov. Čiže skrz to som sa aj dostal potom neskôr aj k výskumu saharského prachu. Spomínali ste aerosol. Čo si máme my pod tým predstaviť? Ja si teda predstavujem nejaké veľmi drobulilinké častice niečoho, čo sa nachádza v atmosfére. Čo to je? Presne tak. Aerosoly sú drobné čiastočky, buď tuhé alebo kvapalné, ktoré sa vznášajú v atmosfére, vo vzduchu. A sú pravdepodobne rozličného pôvodu a rozličného zloženia. Áno, rozlišujeme antropogénny pôvod a potom prírodný pôvod. A taktiež ešte tie častice môžu byť ďalej rozdelené podľa chemického zloženia, tvaru a rôznych iných charakteristík. Takže saharský piesok, predpokladám, že nie je asi antropogénneho pôvodu, teda takého, čo by sme tam my do atmosféry dávali. Ako si vlastne máme saharský piesok alebo saharský prach? Najskôr uvedzte, že ako by sme to mali správne titulovať. Ako si to vlastne máme predstaviť? Čo to je? Tak ja osobne odporúčam radšej používať slovné spojenie saharský prach, pretože v našom prípade ide naozaj o veľmi drobné čiastočky. Čiže to ma viac poteší, ako keď sa hovorí v slovnom spojení saharský piesok. Ale ten piesok si môže dovoliť používať priamo na Sahare, keď je nejaká piesočná búrka, ale tu u nás v strednej Európe radšej používať saharský prach. Akú asi veľkosť majú tie jednotlivé častice prachu, ktoré sa k nám dostávajú? Zmeranie fotometra na stanici Poprad Gánovce vyplýva, že pri výskyte saharského prachu najväčší objem vo vzduchu zaberajú častice s priemerom približne 3,4 mikrometra. Inak v dlhodobom priemere sú tie častice vo vzduchu oveľa menšie, približne na úrovni 0,3 mikrometra. Čiže v prípade saharského prachu pozorujeme približne radovo väčšie častice ako v dlhodobom priemere. Tak na také porovnanie ľudský vlas má priemer približne 50 mikrometrov, čiže čiastočky saharského prachu sú ešte o niečo menšie ako priemer ľudského vlasu. No, ďakujem, že ste to takto vysvetlili, lebo tie mikrometre s tým človek má problém, aby si to k niečomu približil. Keď teda hovoríme o saharskom prachu. Sahara je veľká. Dá sa zistiť, odkiaľ sa k nám takéto niečo dostáva? Nejaké bližšie zemepisné určenie? Presne tak. Sahara je obrovská. Je približne 180 krát väčšia ako Slovensko. A v súčasnosti sa už dá pomocou spätných trajektórií určiť aj približná poloha, odkiaľ k nám prach zo Sahary prišiel, z akej jej časti. Ale väčšinou prach nad Slovensko prichádza zo západnej Sahary. Keď to môžem takto rozdeliť na západnú a východnú polovicu. Dobre, západná Sahara, tam sú ktoré krajiny? Tam je, tuto máme Alžírsko. Tak dosť často je to Alžírsko, Maroko, prípadne Tunisko. A dá sa na základe toho, keď sa ten piesok, keď ten prach u nás zosadne a urobí sa nejaká chemická analýza, dá sa na základe tejto chemickej analýzy povedať aj bližšie, že z ktorej časti to je, alebo potom ani nepátrate? Tak my osobne na SHMU sa nevenujeme chemickému rozboru saharského prachu,
Ale všeobecne je známe, že sa sársky prach skladá z rôznych minerálov, ako napríklad kremeň, ktorý je jeho najbežnejšia zložka. Ale okrem toho sú to napríklad aj uhličitany, oxidy železa, fosfáty, prípadne aj nejaký organický materiál. Čo je zaujímavé, tak za magnetické účinky môžu byť zodpovedné už spomenuté oxidy železa, ako napríklad hematit a magnetit, ktoré sú prirodzene magnetické. Áno, to sú také, také rúdy, ktoré majú v sebe niečo, že teda priťahujú železité predmety. Akým spôsobom vlastne vy viete povedať, alebo aj ako dlho dopredu viete povedať, že sa chystá ďalší nápor saharského prachu do strednej Európy? Tak pokiaľ už máme ten prach priamo nad Slovenskom, tak dá sa detegovať buď pomocou dištančných meraní, to je tzv. Zdieľaný prieskum atmosféry, napríklad pomocou družíc, prípadne pomocou fotometra alebo lidaru, ale tento prach sa dá merať aj priamo na mieste, teda in situ, napríklad v rámci siete staníc, ktoré monitorujú kvalitu ovzdušia na Slovensku. Takže my vieme aj na základe staníc monitorujúcich kvalitu vzduchu na Slovensku povedať, či sa nad nami nachádza tento sahársky prach alebo nie. A ešte jedna otázka. Keď to teda zistíme, máme u nás nastavené ohľadom kvality ovzdušia nejaké koncentrácie, ktoré už pri prekročení ktorých by sa malo dávať nejaké avízo obyvateľstvu? Alebo toto je vec, ktorá sa nás zatiaľ netýka? No, tak v tomto smere ešte je určite čo vylepšovať. Ale všeobecne platí pravidlo, že pokiaľ tá koncentrácia častíc PM10 prekročí 50 mikrometrov, denný priemer, tak to už je jednoducho taká relatívne nebezpečnejšia koncentrácia. Spomenuli ste PM10, to je výskyt... Častice menšie ako 50, ako 10 mikrometrov. Mikrometrov. V jednom metri kubickom? Či v akom, v akej veľkosti? Áno, je to 1 meter kubický, tak. No, vy sa v Gánovciach teda venujete detegovaniu sahárskeho prachu a venujete sa aj tomu, že čo to môže s ovzduším nad Slovenskom urobiť. A sú, lebo ja si to tak predstavujem, ak sa mýlim, tak ma prosím vás opravte, ja si to tak predstavujem, že z tej Sahary sa zdvihne veľké množstvo tohto sahárskeho prachu. Prúdením v tých vyšších vrstvách atmosféry sa to dostáva cez Stredozemné more až do vnútrozemia európskeho kontinentu. A tým, že je to nejaký veľmi rozsiahla masa tohoto všetkého, určite sú aj nejaké strediská v rámci Európy, ktoré toto sledujú. Koľko tých stredisk v Európe máme? Ak teda vôbec nejaké sú, možno sú to len moje hlúpe predstavy. Tak ja osobne viem o troch strediskách. To prvé a pre mňa najdôležitejšie je barcelonské, ktoré funguje pod hlavičkou Svetovej meteorologickej organizácie a poskytuje predpoveď na 72 hodín dopredu, to je 3 dní. Ano. Potom ďalej poznáme aj centrum v Atenách, ktoré je zriadené v rámci miestnej univerzity. A potom je tu ešte aj Atmosphere Monitoring Service v rámci programu Európskej únie Copernicus. Ano. A ten poskytuje predpoveď prachu, ale aj iných druhov aerosolov až na 120 hodín dopredu, to je 5 dní. Takže tá Barcelona je vám nejakým spôsobom bližšia. Ale keď sa to už v Európe začne vyskytovať, tak sú, alebo pozorovali ste nejaké veľké rozdiely v informáciách z týchto troch stredisk? Alebo je to viac menej rovnaké? Tak osobne odporúčam, ak chceme vedieť tú situáciu na niekoľko hodín dopredu, tak použiť to barcelonské centrum. A už keď chceme vedieť, čo bude, dajme tomu na nejaký štvrtý deň, tak už potom využiť Európsku službu Copernicus. To je aspoň taká moja osobná skúsenosť. Čo je ale zaujímavé, tak na stránke Barcelonského centra si dokonca môžeme zvoliť výstupy až z 15 rôznych predpovedných modelov.
Čiže je to niečo podobné ako napríklad pri predpovedi zrážok, že máme viaceré modely, môžu sa trošku líšiť, niekedy to vyjde lepšie jednému, inokedy lepšie druhému. A tieto modely pracujú na akom základe? Čo si oni všímajú? Tak sú to v podstate modely, ktoré sa využívajú aj pri predpovedi počasia, akurát navyše ešte v sebe majú zakomponované aj záležitosti v súvislosti s chemizmom atmosféry. Taký komplexnejší model. Prach, aj prach v atmosfére, prípadne iné chemické látky, ktoré sa v atmosfére šíria. Ktoré poveternostné situácie sú také, nechcem povedať to slovo, také najvhodnejšie, alebo pri ktorých poveternostných situáciách sa najviac pozoruje, že sa k nám dostáva takýto ten prach zo Sahary vo väčšej miere? Ak teda nejaké tie situácie sú také, že je toho prachu viac a častejšie a je nejaký dlhotrvajúci? Tak v dlhodobom priemere sa sahársky prach nad Slovenskom vyskytuje najčastejšie počas jary a leta. A veľmi vhodné situácie na jeho výskyt u nás sú také, keď nad Saharu prenikne studený labilný vzduch z Atlantického oceánu na zadnej strane hlbokej brázdy a zase na jej prednej strane následne potom prúdi teplý tropický vzduch spoločne s týmto sahárskym prachom až nad Slovensko. Čiže výrazné hlboké brázdy nad západnou Európou, ktoré zasahujú až do Afriky. To sú takéto dosť prospešné situácie. A keď sa tam ešte vytvorí aj nejaká tlaková niž, tak tá ešte dokáže ako prospieť tej situácii, aby sa to, tam dostalo. Dokáže tú situáciu ako keby zosilniť, hej? A aj to nasávanie toho prachu. Nasáva ten prach do seba vplyvom tých rôznych výstupných dynamických pohybov vzduchu. Mám taký pocit, alebo možno, že to je iba môj pocit, že sa v poslednom čase stále častejšie o sahárskom prachu nad Slovenskom hovorilo. Vy určite máte urobené aj nejaké štatistické spracovania alebo nejaké dlhodobé merania. Je to iba môj pocit, že je to častejšie, alebo aj vaše merania a pozorovania niečo takéto naznačujú? Tak moje osobné merania nie sú až tak dlhé, majú iba necelých 10 rokov, ale nedávno vyšla jedna vedecká štúdia, ktorej hlavný autor pochádza z Maďarska a táto štúdia sa zaoberala výskytom sahárskeho prachu v Karpatskej kotline, čo je územie Maďarska a plus tam ešte aj patrí aj južné územie Slovenska. A čo je zaujímavé, tak on zistil, že počet a intenzita tzv. Udalostí sahárskych prachových búrok, ktoré zasiahli aj Karpatskú kotlinu, v posledných rokoch výrazne stúpli. Lineárny trend od roku 1979 jasne indikuje vyšší počet takýchto prípadov. Napríklad v posledných 10 rokoch, od roku 2014 až do roku 2023, bol priemerný ročný počet takýchto prípadov 11, pričom v období 1979 až 2010 boli len približne 4 prípady ročne. Pozorujeme takmer trojnásobný nárast, čiže ide naozaj o výrazný nárast. No, chcela som akurát povedať, že ale to je veľmi výrazný nárast týchto situácií. Sú aj nejaké hypotézy, že prečo je tomu tak? Samotný autor štúdie to dáva do súvislosti s klimatickou zmenou a to takýmto spôsobom, že sa výraznejšie a rýchlejšie otepľujú severné zemepisné šírky oproti tým južnejším a následne dochádza k zoslabovaniu západného prúdenia a naopak dochádza k ťažšejším situáciám, kedy pozorujeme prúdenie vzduchu buď výrazne z juhu, alebo naopak výrazne zo severu. Takže vlastne zoslabenie toho klasického západného prúdenia, ktoré u nás spôsobuje výmenu vzduchových hmôt, takú čulú výmenu vzduchových hmôt medzi Atlantikom a vnútrozemím Európy, je nahrádzané práve kedysi netypickým južným prúdením. Toto je taká
hypotéza, ktorá je a určite je aj nejaký predpoklad, že ako by to malo byť do budúcnosti. Myslíte si, že do budúcnosti, alebo teda tie nejaké hypotézy do budúcnosti hovoria ešte o náraste týchto situácií, alebo toto už sme v nejakom píku? No, ja som sám veľmi zvedavý, že ako to bude ďalej prebiehať. Dočítal som sa napríklad, že prenos sahárskeho prachu nad Atlantický oceán a ďalej do Amazónie by malo výrazne zoslabiť vplyvom klimatickej zmeny. Ale čo sa týka Európy, tak tam to nie je až také jasné, ale ja osobne skôr predpokladám, že ešte to bude ďalej stúpať, čo sa týka frekvencie výskytu sahárskeho prachu a intenzit. Hovoríte, že podľa vášho názoru to teda bude stúpať početnosť takéhoto niečoho a myslíte si, že bude stúpať aj koncentrácia toho, ja to poviem, že znečisťujúcich látok vo vzduši spôsobeným sahárskym prachom? Tak situácia, ktorá bola na Slovensku počas Veľkej noci, bola naozaj výnimočná. Na niečo také si ja osobne ešte ani nespomínam. Tak je možné, že sa to ešte zopakuje niekedy v najbližších rokoch. Uh-huh. A to boli naozaj koncentrácie, ktoré mali nezanedbateľný vplyv na ľudské zdravie. Ja napríklad osobne som radšej ani vonku nebehával pre istotu, aby som zbytočne sa nenadýchal toho prachu. Hej. Spomínali ste, že veľa toho prachu sa dostáva až do amazonského pralesu a že tam je predpoklad, že by teda sa to mohlo výrazným spôsobom spomaliť alebo zmenšiť tá početnosť. Ale tento prach v tom amazonskom pralese vlastne plní aj takú funkciu hnojiva. Že to tam, však si predstavujeme prales, že to je také bujné, zelené, že vlastne tento prach tam pôsobí veľmi blahodárne. Myslíte si, že niečo takéto je možné aj v Európe, alebo teda sa len máme hnevať na to, že keď to spadne na zem, tak musíme ísť do umývarky a umývať autá, okná a parapetné dosky. No, s tou Amazóniou máte určite pravdu. Vedci dokonca spočítali, že priemerné ročné hydrologické straty fosforu v amazonskom pralese sú nahradzované fosforom, ktorý pochádza zo sahárskeho prachu. Uh-huh. Takže to je také, by som povedala, že dobre, win-win. No a u nás? Keď je to prospešné pre Amazóniu, tak určite je to prospešné aj pre pôdu na Slovensku. A v rámci štúdie už od spomínaného vedca z Maďarska, v rámci jeho štúdie sa uvádza, že priemerná ročná hodnota depozície sahárskeho prachu... Teda depozícia, teda ukladania na... Áno? ...ukladanie prachu v pôde, čiže ten prach, ktorý jednoducho hlavne vplyvom zrážok sa dostane do pôdy, tak v priemere za rok sa môže dostať do pôdy až približne 2,2 gramu na meter štvorcový. Uh-huh. Niekomu sa to možno zdá málo, ale no, keď si to vynásobíme, dajme tomu 10 rokmi, prípadne krát 100, čo je 100 rokov, tak už máme naozaj okolo 200 gramov prachu na meter štvorcový za 100 rokov. Čiže ten prach nám môže povedať, že napomáha zúrodňovať našu pôdu a vďaka nemu sa do nej dostávajú aj dôležité minerálne látky, ako je napríklad fosfor, čo je, fosfor je jedna zo zložiek napríklad našej DNA. Ano. Čiže dá sa povedať, že aj fosfor, ktorý je v našej pôde a neskôr sa dostane napríklad do zeleniny, my ju potom zjeme, tak následne ten fosfor, ktorý pôvodne pochádza zo Sahary, sa môže dostať postupne až do našej DNA. Mm-hmm. No a vieme, že či by to bolo dobre, alebo či by to bolo nejak akože, že by to mohlo priniesť aj nejaké hrozby, nejaké nebezpečenstvo? Či takto ďaleko sa zatiaľ až nerozmýšľa? Tak podľa mňa ako naše DNA je jedno, že odkiaľ je odkiaľ ten fosfor. Jasný. Hlavne, že tam je. Hej. Už ste spomínali o tom, že sa teda, že sa ukladá u nás 2,2 gramu tohoto na meter štvorcový ročne. Akým spôsobom sa môže ten piesok na našu pôdu dostať? Okrem teda zrážok. Sú ešte aj nejaké iné spôsoby?
Tak rozlišujeme už spomenutú mokrú depozíciu, čo je vymývanie prachu prostredníctvom zrážok, ale ešte poznáme aj suchú depozíciu. Inak sa aj hovorí, že je to aj tzv. Gravitačná sedimentácia, čiže ten prach, hoci je maličký, ale má určitú hmotnosť a on postupne klesá z tej atmosféry až na zemský povrch tým, že je priťahovaný zemou vplyvom gravitácie. Ale u nás výrazne prevyšuje tá mokrá depozícia oproti tej suchej. Hej. Čiže to, čo sa dostane na zemský povrch, sa hlavne dostane vplyvom zrážok. A to dobre poznáme, že áno, keď áno. Pršia je prach nad Slovenskom, tak tie predmety v exteriéri sú dosť často zašpinené. Zašpinené. Ale keď neprší, tak ako toho prachu zosadne naozaj veľmi málo. Keď hovoríte o tej mokrej depozícii, môžeme tak všeobecne povedať, že ten sahársky prach pôsobí vo vlhkom vzduchu aj ako kondenzačné jadro? Tak určite pôsobí aj ako kondenzačné jadro, ale dopočul som sa, že čiastočky prachu sú najlepším prírodným jadrom v prípade vzniku a vytvárania tuhých ľadových kryštálov. Mm-hmm. Čiže pokiaľ je ten prach vo vyšších vrstvách atmosféry, áno, tak vďaka nemu sa tam potom dobre tvoria ľadové oblaky. A to už sa aj viackrát pozorovalo, že vplyvom sahárskeho prachu došlo k bujnému výskytu napríklad takých cirokumulov. Cirokumulov, hej, alebo nejaké cirostraty, alebo niečo takéto nad plochu. Teda tá vysoká cirovitá oblačnosť. Hej. Vysoká cirovitá oblačnosť vo veľkých výškach, kde je veľmi chladno, tak tam on môže napomôcť. By som to možno prirovnal, že to sahársky prach môže v tých oblakoch pôsobiť ako nejaké také kvasinky v ceste, že vplyvom neho potom sú tie oblaky také bojnejšie. No, keď hovoríte o tomto, napadá ma jedna vec, že či potom ten väčší a ten častejší výskyt oblakov typu cirrus a treba aj na väčšej ploche nebude pôsobiť aj na slnečné žiarenie, ktoré sa k nám dostáva cez atmosféru, či to nebude pôsobiť ako taká nejaká deka, že sa bude odrážať to slnečné žiarenie. Tak je dokonca spočítané, že aký vplyv má priamo sahársky prach na radiačnú bilanciu. A všetko to aj dosť závisí od odrazivosti povrchu. Čiže nad povrchom, ktorý je relatívne tmavý, tak tam má sahársky prach skôr ochladzujúci účinok, ale naopak nad veľmi svetlými povrchami, napríklad taký sneh, tak tam má skôr oteplujúci účinok. Hej. No, určite ste aj vy zachytili, že sa o tom sahárskom piesku, pardon, sahárskom prachu, aby som teda to použila tak, ako vy navrhujete, že je to lepšie, že sa o tomto hovorí veľmi veľa a často sa o tom hovoria aj veci, ktoré nie sú pravdivé. Čím si myslíte, že to môže byť? Je to len tým, že je to častejšie a ľudia majú pocit, že sa niečo mení a nie, alebo niekto to mení? Alebo si myslíte, že ľudia tomu nerozumejú, tak sa dajú zvykvať nejakými vecami, ktoré evidentne teda nemajú s pravdou nič spoločné? Tak ako už bolo spomenuté, pravdepodobne je to aj častejšie. A na druhej strane aj médiá podľa mňa tomu venujú viac pozornosti ako v minulosti. Sahársky prach určite bol nad Slovenskom aj pred 10 rokmi sa tu vyskytovalo aj pred 50. Ale teraz je aj tých médií viac, čiže má tým pádom aj viac mediálnej pozornosti. Ale je aj taká doba, že jednoducho darí sa konšpiračným teóriám a ten sahársky prach je ako tiež taký dobrý objekt, hej. Podľubím. Tak hej. Dobrý objekt aj na tú konšpiračnú rôznu demagógiu. Spomínali ste, že určite bol ten prach nad našimi hlavami aj pred 10 rokmi, ale určite teda aj hlbšie, keby sme išli do minulosti. Myslíte si, že tá schopnosť detegovať tento sahársky prach, že sa dozvieme, tak ako sa budú zlepšovať prostriedky na detekciu, že sa budeme o ňom dozvedať stále
častejšie a stále také tie iné veci, ktoré nám môžu potom v takomto bežnom živote pomôcť? A do čoho vy vkladáte takú najväčšiu nádej, že toto by mi pomohlo lepšie pochopiť, čo to je za médium, ktoré tu je a čo môže priniesť? Tak v súčasnej dobe nám veľmi pomáhajú pri výskume aj pri predpovedi do družice, ktoré sa vznášajú nad zemou. Čiže postupný vývoj v družicovej technológii môže napomôcť aj pri výskume a predpovedi sárskeho prachu, prípadne iných druhov aerosolov. Uh-huh. A neviem, do akej hĺbky máte informácie, ale je veľký rozdiel medzi prístrojmi, ktoré sú na Meteosat druhej generácie a týmto Meteosatom tretej generácie? Je tam nejaká veľká prístrojová zmena? No, tak nie som vyslovene odborník na družicovú meteorológiu, ale podľa mňa pomôže hlavne to, že tá nová generácia družic má lepšie rozlišenie, má aj často vyššiu frekvenciu snímkovania a tie sú tam aj nejaké nové kanály. Čiže to sú všetko veci, ktoré môžu napomôcť pri sledovaní sahárskeho prachu. Uh-huh. Vy sa sahárskym prachom zaoberáte teda dlhšie obdobie. Pozorujete za to obdobie, ktorým sa venujete tomuto javu, nejaké výraznejšie zmeny? To je jedna vec. A druhá vec, či keď ste išli do toho výskumu, ste mali nejakú predstavu, ktorá sa počas tých rokov, čo sa tomu venujete, úplne zmenila? Tak dosť zlomová situácia nastala tento rok počas Veľkej noci. Uh-huh. Tá epizóda bola ako, dá sa povedať, že historická. Áno, to bola taká tá šedá obloha, zakalený pohľad, nech sme sa kdekoľvek pozreli, bolo toho veľa, áno? To naozaj prekvapilo aj mňa, že až takéto veľké množstvo toho prachu sa dostalo nad Slovensko a aj v tých nižších vrstvách ovzdušia. Čiže to určite bol taký zlomový bod. Hej, že môže byť toho veľa, hej? Tak sám som zvedavý, že kedy sa niečo také ešte zopakuje. No, je možné, že napríklad nasledujúcich 5 rokov už nedojde k takejto situácii. Mm-hmm. Ale na druhej strane je možné, že o rok bude tu opäť niečo podobné. Hej. Čiže nechajme sa prekvapiť, čo príroda nachystá. Hej. A ešte jedna otázka. U nás na Slovensku, teda sme to už zaregistrovali, ako ďaleko na sever sa môže ten sahársky prach až dostať? Samozrejme, ak je dobre postavená brázda nízkeho tlaku vzduchu, tak to ťahá po tej prednej strane. Ale kam to až tá matka príroda dokáže potlačiť? Tak sú už známe aj výskumy, ktoré potvrdzujú výskyt prachu v Škandinávii, prípadne až na Islande. Čiže za vhodných meteorologických podmienok môže sa dostať aj za severnú polárnu kružnicu, čiže aj do Arktídy. Ale to je veľká sila, veľmi silné to prúdenie, ktoré to tam až tak na sever potlačí. Áno, presne tak. A také dobre dynamické podmienky sú v Európe a hlavne v tých mesiacoch od marca až do júna. Lebo vtedy je dosť výrazný teplotný kontrast medzi Arktidou a Afrikou a to napomáha k tým dynamickejším pohybom vzduchu. Uh-huh. Čiže hlavne vtedy sa ten prach môže dostať veľmi ďaleko na sever. Takže v zime by sme vlastne mohli byť taký spokojnejší a pokojnejší, že by takýchto tých epizód so sahárskym prachom malo byť minimálne, ak by teda nejaké boli. Áno, z mojich niekoľkoročných meraní vyplýva, že v zime je takýchto situácií relatívne menej a taktiež aj na jeseň. Tá sezóna sahárskeho prachu sa ale potom postupne rozbieha, čiže už niekedy vo februári už nás môžu prekvapiť nejaké zaujímavé situácie. Uh-huh. A už aj ja osobne si pamätám, že napríklad bol zafarbený sneh trošku do oranžova vplyvom prachu. Hej. Keď hovoríte, že zafarbený do oranžova, aké ešte iné farby by nás nemali prekvapiť, keď ich nájdeme niekde na aute alebo na chodníkoch?
Tak tie odtiene môžu byť aj žltkasté, prípadne do hnedá, čiže také tie, alebo aj do červená. To podľa všetko toho... aj závisí od toho minerálneho zloženia, že odkiaľ presne ten prach prišiel, lebo ako som už spomínal, tá Sahara je obrovská, má rôznu geologickú štruktúru, rôzne podložie, čiže aj to následne potom vplýva na farbu toho prachu. Hej. Na Slovensku sa toto všetko sleduje len v Gánovciach. Existuje aj, a spomínali ste teda, že maďarskí meteorológovia sa týmto zaoberajú. Určite máte nejakú čulú výmenu aj s ostatnými. Hej. Keď to porovnáte v rámci strednej Európy, sme na tom viac menej rovnako, alebo treba odlišujeme sa my nejakým výraznejším spôsobom od krajín strednej Európy? Tak čo sledujem túto situáciu v rámci ako vedeckej komunity, tak na Slovensku sa tomu venujem viac menej iba ja sám, tak výraznejšie. Ale sem tam aj kolegovia v rámci oddelenia kvality ovzdušia tiež ako niečo opublikujú. Áno, je čo skúmať a je čo dať von. A môžem povedať, že teraz nedávno aj začal jeden projekt, v rámci ktorého bude cieľom od nameraných koncentrácií odpočítavať príspevok prírodného prachu, čiže prachu, ktorý pochádza hlavne zo Sahary, prípadne aj z iných suchých oblastí. Lebo sem tam sa stáva, že k nám môže prísť aj prach, dajme tomu z arabského polostrova, prípadne zo suchých oblastí od Kaspického mora. Už aj to som ako... Hej. Ale týchto situácií je asi výrazne menej než s tým saharským prachom. Presne tak. Tá Sahara výrazne dominuje, potom na druhom mieste je prach od Kaspického mora a prach z arabského polostrova sa naozaj iba výnimočne dostane nad Slovenskom. Hej. Takže vy sa tomuto venujete, ako ste sám spomínali, 10 rokov. Môžete teda zodpovedne povedať, že to, čo sa k nám dostávalo vo veľkej miere vlastne celú jar a začiatkom leta, má ozaj svoj pôvod na Sahare? Tak to určite, o tom nie je pochyb. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste nás poinformovali o tom, čo to je saharský prach, z čoho sa skladá, akým spôsobom sa môže vlastne na zem dostať. Toto bol môj dnešný host, pán doktor Peter Hrabčák zo Slovenského hydrometeorologického ústavu z pobočky v Gánovciach, ktorý sa zaoberá saharským prachom. A vy ste pozerali a počúvali 24 podcast o počasí a klíme. Dúfam, že sa vidíme aj na budúce, alebo že sa aspoň na budúce budeme počuť. Pekný deň. Ďakujem vám ešte raz. Všetko dobré.